Železničná stanica vo Vrútkach patrí k dôležitým dopravným uzlom Slovenska. Jej priestory a budovy však nezodpovedajú súčasným štandardom a komfortu, aké sa v 21. storočí očakávajú. Po zmene volajú aj cestujúci, ktorí denne využívajú spoje smerujúce do Bratislavy aj Košíc. Úplne podláha, záchody, priestory, všetko to by sa malo obnoviť tak, ako jak je Žilina väčšinou. Mne to stačí aj takto. No ja používam túto stanicu hlavne, keď idem do Bratislavy až do Viedne. Ja si myslím, výťah by bol veľmi nápomocný, keď sa cestuje s kuframi. To je asi také. A pravdepodobne aj záchody sú dosť ďaleko, že keby to bolo všetko v jednom objekte. S modernizáciou stanice sa začalo začiatkom septembra. V pondelok do poludnia sa k prebiehajúcej obnove vyjadril na tlačovej konferencii aj minister dopravy Jozef Raš. Podľa jeho slov má ísť o rekonštrukciu priestorov, ktorá bude stať 2,2 milióna eur bez DPH. Bude to plne financované toto z eurofondov a takýchto staníc, ktoré máme z fondov, už nazvem to schválené, alebo pracujeme na tom, aby nám ich zaradili. Je ich viacej. Bude treba robiť fasadu, strechu, bezbariérové prístupy sa porobia. Bude sa budovať kompletne nový kamerový systém, informačný systém. Budú doplnené iba nové informačné prvky, tak aby spĺňali všetky štandardy týkajúce sa prepravy cestujúcich. Bude tu hlasový informačný systém, potom systémy navádzacie pre slabozrakých a nevidiacich. Bude osadená nová tabuľa železničnej stanici Vrútky a ďalšie piktogramy a ďalšie podobné navádzacie prvky pre cestujúcu verejnosť. Súčasťou prác bude aj rekonštrukcia ďalších železničných objektov a úprava nástupišťa. Bude tu aj nové prestrešenie stanice, vonkajšieho vstupu, výmena vstupných dverí, takže bude to zlepšenie určite komfortu aj tej vizuálnej stránky železničnej stanice. V súvislosti s realizáciou stavby sa neplánujú žiadne výluky. Cestujúci však pocítia čiastočné obmedzenia v priestoroch haly a toaliet. Vynovené priestory majú priniesť väčšiu bezpečnosť aj pohodlie už o 12 mesiacov.